Dáme vám indíciu? Jeden je vždy nespokojný. Koho si vyberieš? Mišo. Borné. Dominik, teraz sú traja nespokojní, ale to... Túžba každej ženy. Zlaté zuby to nebudú. No. Ale túžba každej ženy má zlaté zuby. Je to dáma herečka. Toto ti tiež vyšlo. Je z Nitrianského divadla. Áno. Aktuálne v niektorom seriáli slovenskom. Áno. Spýtaj sa, či jej manžel je motorkársky pretekár. Inkognito. V pondelok o 21:50 na Jojke.